Drž! Ono je jako prekada. S tim ne pomoci. To je šupa do tejto ruky. Vždy, šupa do ruky, šupa do ruky. I musí byť tomu super a zhodiť, zlomí mu. Tu. A musí byť ksiva. A viete, aby ste rozumeli, keď sa to zvyknú šlámoči. Tak jedna z taktických variantov je to, že sa na toho supera natlačí. On na mňa útočí. A má zase vyrať. Natláčam sa na ňa, aby sa mu nedovolil utrieť. Joko, ktorý to nemá fungovať, nemôže byť tlačené. To je jak najdej, keď kope. To nemá fungovať. A musí ísť dovnútra. Hej. Kdežto v komite, keď chcem supera odkopnúť, tak nie takto, lebo on sa mi zabera. Tu vás to zohne. Toto Joko vie. Ale keď ja chcem dostať supera začiaľ, že ho vlázim, vlázim a... Len ho odstrkujem. Hej. Ne. Majde mi to isté. Stojíš? Keď vykopávam z majdery, ktoré má fungovať, musí byť tu. Donútra. Majdery, taký piš. Majdery, ktoré je v komite, na vykopnutie supera. Je toto tu. Uf. Otač. Dobre, tak ideme. Chcem urobiť tých zaných diálkov, ale odtiaľ to mi to je ďaleko, tak sa približujem k nemu. Musím sa približiť tak, aby som to, on drží kamere, aby som to urobil z tejto diálky. Lenže musím rátať s tým, že on bude útočiť. A tým pádom v tom okamžiku musím ja pretransformovať sem seba. Budem sa k tebe približovať a ty eventuálne vidíš, že idem k nebe, tak mi nešľahnuť diálku v piču. Ty v tom momente musíš urobiť neže, čo si chcel vyzaniť diálku, ale v tom momente musíš urobiť treba z diálčota. Chápeš? Alebo príbliž, že sa chceš urobiť to kyzanie diálku príklad, lebo si myslel, že to chceš urobiť na ho. Lenže on pôjde, znovu pôjde, keď vidí tvoje telo dopredu, si malý, tak bude do teba udierať. Ty chceš urobiť kyzanie diálku, ale v tom momente prichádza jeho auto. V tom momente musíš reagovať iným spôsobom. Príbližujem sa kyzanie diálku. A ty budeš všetko do toho čuna. Už idem sem. Konta diálku, čo tam. Chápeš, píši, čo som povedal? Už v okamžiku, v zlomku sekundy musíte v tom momente vidieť zareagovať. A keď sa budú robiť tieto finty, a keď sa bude vo veľkom objeme robiť dia, vo veľkom objeme kontra, tých mnoho kontra a mnoho dia, ktoré som ja tam natrhol, a vo veľkom objeme, môžete sa vykašľať, aké vaše šeliaké. Tam len vyčerpať, že nebude nič neobrátiš. Keď budeš robiť, či z jedného garde, alebo z druhého garde. Útočnú techniku. Vo veľkom objeme. Tak to budeš vedieť, chápeš? Vyhodiť plec do prdele, ale robiť len toto. A kontra to isté, do boku. Čudám, čudám. Z opačného garde. Pum, to má vaši deri. To všetko, keď budete robiť. Len to. Tak uvidíte, že úplne nie sa budete nachádzať.